Slovenská televízia Bratislava uvádza český kreslený seriál Bob a Bobek, králiky z klobúka. Opravári. To je prosím klobúk kúzelníka Pokustona. A v ňom bývajú dva králiky. Bob a Bobek. Lenže tomu sa nikdy z vyhriatého klobúka nechce. Vstávať a cvičiť. Ale prečo? Pretože je ráno. Ale ja mám ešte noc. Ide sa do práce. A prečo? Chceš snáď prísť o zamestnanie? To nie. Tak sa nepýtaj a poď. Tá taška je ale ťažká. Hneď ako sa trochu zmôžeme, kúpime si auto. Úplne nové alebo ojazdené? To sa uvidí, ešte na nemáme. Komenského ulica? Pravda, že? I hneď? Poláhnite sa. Áno, budú to skúsení opravári. Mená? Bob a Bobek. Dovidenia. Teleservis nožička. Zapíšem si. Ste meno? Ale nehovorte. Prepáčte, neobyčajné meno. Čože? Zase Komenského? To už ste dnes piaty. Áno, posielam vám najlepších opravárov. Prosím, nemáte za čo? Komenského zase? No to sa mi hádam nesmíva. Serapion Dufek. Urobíme, čo bude v našich silách, áno? Áno. A je to. Tak, tuto máte. Je to požehnanie, mládenci. Pán Boh vám pomáhaj. Tak sme tu, vážený pane. Konečne, chlapci, už na vás čakám. Máme toho veľmi veľa. A všetko na vašej ulici. Tak to ma to, prosím, hnevá celý deň. Čo poviete? Hneď sa na to pozrieme. Toto je v poriadku. Aj toto funguje. Spoje držia. Aj kondenzátor je dobrý. No, všetko je dobré. V poriadku a funguje. Pozrite sa na obraz. No, prosím. Tak to bude jedine anténa. Urobíme, čo bude v našich silách. Spoľahnite sa. Som zvedavý, čo je s anténou. Tak toto som ešte nevidel. Ako sa to, prosím ťa, mohlo stať? Zatiaľ neviem, ale viem, že to musíme dať do poriadku. Pracujte, chlapci, pracujte. Ja si zatiaľ odskočím k susedom. A je to. To bola fuška. Vandalstvo sa bohužiaľ šíri aj na strechy našich domov. Ušetrené nie sú ani televízne antény. Sláva vám, funguje to báječne. Vandal, zase vandal. Musíme ho zneškodniť. Polícia! Polícia! Zajď sa, počuješ? Polícia! Polícia! Zajď sa! Nám neutečeš! Musíme jednať opatrne. Keď nás padá, je koniec.
Zmizol. Ale kam? Možno, že vyvádza zasa vidla. Ale kde? Jedine na streche. A tam to je. Musíme ho dostať. Ale ako? Bobek, mám výborný nápad. Prosím vás, pane, potrebujeme jednu vaničku asfaltu. A na čo? Na strechu, na záplatu. Tak si ju vezmite, ale vrátiť. Veľmi pekne vám ďakujeme. Posledná nepoškodená anténa. To určite nevynechá. Prilepí sa ako mucha na mucholapku, však? Chceš to vrátiť? A poďakuj. Už letím. A posledná, na tej si musím dať obzvlášť záležet, na tej si zgustnem. Je to tu, aké si mokré. Prilepil som sa. Ja som sa prilepil. Dostali sme ho. Chytil si sa do pasce, chlapček. Tvojmu vyvádzaniu a ničeniu je koniec. Vyslobodte ma, prosím vás, lebo tu zahyniem. Pomôžeme ti, ale iba ak nám slúbiš, že opravíš všetko to, čo si zničil. Sľubujem vám, všetko napravím, len ma už vyslobodte. Tak chytaj! A snaž sa, aby si bol do večera hotový. Želám vám príjemný a ničím nerušený večer pri televíznych obrazovkách. No sláva! Je, že sa o nás pochvalne zmienili v televízii, Bobek. Dobrá reklama nikdy nemôže uškodiť. Možno sa takto skôr zmôžeme na autíčko. Slovenské znenie pripravila hlavná redakcia prevzatých programov. Spolupracovali Stano Dančiak, Dano Chmúrny, Gustav Pálka, Daniela Krausová a Svetopluk Šablatúra.